Zákazníkom so živočíšnou výrobou a zmiešaným farmám z hľadiska kabíny najviac záleží na tom, aby mali dobrý výhľad a pohodlie. A samozrejme, aby sa traktor dal jednoducho ovládať. Nové kompaktné špičkové traktory 5R sa vyznačujú novou zlepšenou kabínou, ktorú si môžete pozrieť zvonku a cítiť zvnútra. Nový štýlový dizajn strechy, prevzatý z našich väčších traktorov, ponúka perfektné doplnkové súpravy osvetlenia. Vo vnútri si môžete ohmatať povestnú kvalitu John Deere a povrchovú úpravu všetkých prvkov, ergonomicky usporiadaných kvôli väčšiemu komfortu vodiča. Ale teraz už nastúpte do kabíny. Nový stĺpik riadenia ponúka väčší vstupný priestor aj vďaka polohe nového displeja PDU Plus na pravom prednom rohovom stĺpiku. Teraz, keď ste v kabíne, vidíte, že táto nová kabína zaručuje vodičovi výhľad do strán a dozadu, aby mohol lepšie pripájať náradie. Vďaka nízkemu dizajnu kapoty, čelnému sklu z jedného kusa bez akejkoľvek spodnej lišty a doplnkovej panoramatickej streche zažijete z tejto kabíny špičkový výhľad. Otočte sa doprava a potešte sa pohľadom na novú stranovú konzolu, na ktorej sú ergonomicky umiestnené všetky ovládacie prvky traktora. Sú dobre dostupné, ľahko identifikovateľné a jednoducho sa používajú. Nezabudnite si upraviť nové prémiové vzduchom odpružené sedadlo. Vyznačuje sa veľkým rozsahom posunu dopredu a dozadu, ako aj možnosťou otočenia o 5 až 15 stupňov a pneumatickým dofukovaním. Kabína traktora 5R. Prostredie pre obsluhu podľa najnovšieho dizajnu zlepšuje výhľad a komfort a maximálne intuitívne ovládacie prvky vám uľahčujú život. Stačí si sadnúť a vyraziť.